Takže čaute ľudia, vítam vás u nového videa. Pardon, že nie som na svojom pravom účte, ale nemôžem za to. Zabudol som heslo na Mineberry. To ale nevadí. Pôjdeme s Jurisom 1v1 a s niečím ho prekvapím. Dúfajme, že mi schválne padne Minecraft. Poď. Tak, ale ja si tajne nastavím. Na kombate si nastavím anti-misclick. Poďme. Ježiš, to čo je? Neviem čo. Ty máš hacky. Jaké hacky? Žiadne hacky nemám. Však ja ti nič neuberám. Že ne? Bereš. Musím zrať. Nie, prečo tu není lúk? Tak by som ťa dal dole krásne, jak toto. Kamo, no tak, Yes. ešte raz. Som ťa prekvapil. Však. Ešte raz daj Dobre. Tentokrát si zmením toto. Počkaj chvíľu, musím niečo vyriešiť. Vydrž. Počkaj. Som ready. Tu mi tak veľmi uberáš. Čiže ja som si dal toto. Ja som ti dal fire resistant, že? Jak? Ja som si dal strenčku. Ešte raz. Poď sem. Teraz som ťa dal? Ešte raz. Posledný. Potom pôjdeme asi Bedwars, že? Jak to? Neviem. Ty máš hacky? Nemám hacky. Vážne ale nemám hacky. Hej, nemám hacky na to, aby som to urobil. Si hovoril, že ma niečím prekvapíš, nie? No prekvapím, už som ťa prekvapil. Aha, že si sa zlepšil v PvPčku? Áno. No tak, neverím. Keď si pozriem to video, tak uvidím. Dobre, idem na Bedwars. Dobre, aké si lobby? Počkaj, ja ešte nie som na Bedwarsoch. Ja som na dueloch. Kúkaj, to si diakari. Počkaj. Čakám ťa na Bedwarsoch. Počkaj. Dobre, ja už to mám všetko vyriešené. Dobre, som lobby 1. Počkaj, čo? Aha, dobre, už viem. Bedwars. Som tu na. Čakaj, len party. Počkaj, musím niečo narýchlo vyriešiť. Dobre, ale rýchlo. No dobre, už som ti poslal. Počkaj, čo? Čo si mi poslal? Počkaj. Dobre, som v tvojej party. Nie, ja som s niekým iným. Dobre, ešte raz ti dám. Dobre, poď. Kde si? Ja som so Syrom Jakarim. Ty si kde? Stojím uprostred... Tu, kde si? Nie, ja nie som s tebou. Ty si aké lobby?
Ja som lobby 1. Tak počkaj, idem za tebou. Som tu, Juris. Tu som. Čau. No to, dobre, čau. Kde je Dobre, Juri? poď. Kde Poď. je tento? Nie, on je v hre. Poď. Teraz si so mnou? Nie som. Prečo? Aha, ja nemám lomené party. Alebo nie, prosím. Pošli mi ty party, dobre? Pošli mi ty party. Ale čo je, jaká blbosť, ja keď tam skočím, tak som stále s tým sírom jakarím. Teraz si so mnou. Počkaj, nie, musíš... daj 2v8. Počkaj, nie 2v8. Daj 4v4v4v4, toto. Aha, no idem. Idem. Si kde? Tu. Ja som zase s tým sírom jakarím. Tu je... Aha, ja tam vidím iný skin, tak sa odpoj. Dobre, ja som hneď Kam napojím on ti niekto ukradol skin? On ti niekto Hej. ukradol skin? Jo. Pošli mi to mi musíš poslať. Dobre. To musím vidieť. Počkaj, posielam. Ja najprv to musím zdieľať. Strihni to. Alebo, Počkaj, keď chceš. čo? Všetko. Ja som zase s tým sírom jakarím. To čo je? Jak sa ruší party? Lomené party. Lomené... Pozeraj, on ti niekto rovnajú ukradol skin? Ups. Akože ozaj. Ti niekto ukradol skin? To ozaj. To ozaj môj skin. Počkaj, kde si? Hovnak 1, 2, 3. Áno, to je on. To je. Dobre, a prečo? Prečo ja keď ťa pozvem, tak vôbec to nefunguje? Odpojíme sa obidvaja, dobré? Poď na lobby 2, poď na lobby 2. Ja som lobby 1. Dobre, lobby 1. Dobre, a prečo? Ja keď tam skočím, tak nie sme spolu. Ale neskočiť. Ale ozaj, ja ho vidím. Ja som čo? 4v4. Dobre, si so mnou? Nie si so mnou. Nie si so mnou, to čo je? To čo je? Nie som s tebou. Sa musím ešte raz odpojiť. Dobre, idem sa napojiť. Haló, kde si? Ja som lobby 1. Počkaj, nie. Return to Kde si? lobby. Ja som lobby 1. Ja som ti dal... Hovnák, 1, 2, 3. Ale nie. Poďme rovno na 4v4. Bez party. 3. Dobre. Alebo daj choose map. Nie, mňa ten hovnák stále pridá. Lomené party do... Počkaj ty. Si mi pozval? Počkaj, posielam ti. Na party? Už je to nuda. Prečo ma ten hovnák stále pridá? Neviem. Sice ťa obľúbil. Pane Bože. Pane Bože, on ma stále pridá. Lomené... Jak sa ide preč z party? Lomené party leave. Dobre. Teraz ti pošlem. Dobre, už som ti poslal, poď. Dobre. Už si sa pridal? Nie, furt tam nie som. Ty Bože. máš full tam. To je full. Už som ti poslal party do Tox No veď X. áno, ale to je full. Ty si vybral full lobby. Musíme ísť niečo iné.
Ako tam. Aha, tak poď lobby 2, poď lobby 2. Som tu. Dobre, a píše, že si v party. Nie. Tu na 4v4, tu. Ide. No konečne ma to napojilo. Dobre, poď do červených. Dobre, som tam. Dobre, a dúfam, že to prekvapenie nie sú hacky. Asi hej sú. Aha, tak dobre, To že si sa nevadí, to priznal. nebude také veľké hackovanie. Ale proti mne si nehackoval však. No, asi nie. Pretože... Takže áno. Nie, vážne nie. Kde ty berieš veci? Ja nemám loot. A už sme iba traja, alebo jeden to líbol. Ale No, ja tak to je... nemám auto loot. No dobre, prepáč, keď dostaneš žlté speňaženie, tak prepáč, dobre, toto. Lebo som povedal nadávku, no. Jakú? Nechcem to povedať. Radšej Dobre, hovor. Ja som nič nepočul. Dobre, tak ani keď to niekto počul, tak... Prosím, nie. Tak nech nič nepíše do komentárov, dobre? Pre istotu, hej. Ups, to sú upgrady. Ale aj keby, hej, tak jedno žlté speňaženie, tak to až také zle není. Ale viac, tak to už je horšie. Koľko stojí jeden meč? Neviem. 70. A ty máš Ty máš zapnuté toto jak sa to volá, počkaj. Options, video settings. Toto, Čo? Toto, čo som napísal. Či jak sa to volá? Vium bobbing. Čo to znamená? To je, že sa ti trasí ruka, keď chodíš. Máš to zapnuté, alebo nie? Áno, asi jej. Lebo ja to mám vypnuté. Ja to mám zapnuté. Trasie sa ti ruka, keď chodíš. Nehekuješ, budeš hekovať, alebo nie? Čo to je? Neviem, to malo... Budeš hekovať, alebo nie? Ja som si zapol no fall. A to znamená asi no fall damage. Áno, to znamená, že nedostaneš full damage. Ešte si dám dole tú čapičku. Nie, nejde to. Save walk. Konečne niečo normálne. Potrebujem 50 týchto. Ironov, lebo potrebujem fireball. No i modráci. Hej, jak tam modrák zletel. GG. Si zapnem nahrávanie, aby som tie dobré chvíle zachytil. Hlavne. Nice. Tak to urob. Ty mi všetko vyžieraš. Vyžierka. Znova idete, obaja. Vieš čo, ja idem si kúpiť už. Dobre, už tam nepôjdem. Dobre, toto. Potrebujem ešte... Toto. Knockback. 8 ironov potrebujem iba. Ja už iba jeden. Prosím, neber mi. Ja už iba jeden. Nie, fuj. Ty mi všetko Však bere. ty si zapol hack. No konečne. No konečne. A ešte jedno zlaté jablíčko. Kamo, poď späť. Okamžite odvolaj. On... A čo? Na nás pustil TNT. Však hekuj. Ideme ešte raz. Nie, nezabil som ho. Daj ešte raz. Nezabil nás. Nie. Však čakaj. Či ja teba zabil? Mňa zabil. Mňa odpálil. Kamo. Ja sa zabijem, dobre? Dobre, ideme ešte raz. Lebo ja... Daj play again. Dobre, poď do modrého. No to XX. Vieš čo, ja si zapnem lepšie. Som to mal lepšie. To nie? Aha, no poďte už. Konečne. No konečne.
A ty si hackoval v minulej hre, alebo ne? Nie. Iba som mal zapnutý save Volga a to bolo všetko. Teraz som si zapol aj... Zapni si speed bridge, fast bridge. To je v movemente? Neviem, ja nepoužívam hacky. Fast place. Jednoducho si vyhľadaj fast bridge, ne? Ja som to Pane Bože, skúšal. komu to berie? Pane, ty máš zapnuté toto, aby ti bralo, ne? Ja mám anti-misclick, triggerboarda, fast place a save Volk. A toho triggerboarda si vypnem. Potrebujem vlnu. Pane Bože, počkaj, skús ísť preč. Skús ísť preč. Lebo ťa... Ale ty všetko berieš. Choď, skús ísť preč. Kámo, to nie je možné. Vieš čo, ja si kúpim iba bloky. Kámo. Že nás zautočili, ale ja som ich zhodil. Teraz tu stvorite vy dvaja. Poď. Nie, prečo? Dobre, idem ešte, dám vám ešte raz. Kámo, veď ja som nedohral. Ja viem, ale toto... Červený. Prečo ja som... My sme modrí. Dobre. Pijú. To čo je za zvuk? Neviem. Počuješ ho aj ty? Čo? Počuješ ho aj ty? Ale čo? Zvuk. Ešte jeden? Dobre. TNT, raz, dva, tak. A toto je ešte pre mňa taká challenge, že keď ja toto mám... Ukáž, púsť mňa. Idú na náš červený, aby si... Nie, nejdu. Púsť mňa. Ja ti to ukážem, ako sa to robí. Ty si zapol hack. Nemám hacky. Ja nemám reálne hacky. Ako mám, ale nie na speedbridge. Neustáva jeden blok. Ahoj. Čau. Oni sa nám stávajú. Odvolaj. Čau. Aha, ja mám save Volk. No to čo je? To je, že sa mi nič nemôže stať, keď chodím. Ako niečo, keď shiftuješ. Skús. No poď. Len skús. Nie, on mňa zhodí. Ja som si už myslel, že ma zhodí. Nie, však dvaja. Kamo, ja som mal Nie. Yes. Nie. Yes. Žijem. Ježiš, ja som prežil. Nice. Pane Bože, ja som si nemyslel. Nie. Zmizni. Je po mne, no jak inak. A som si myslel, že budem lepšie jak Technoblade, ale tak ako nič. Kupujem si výbavu na tieto časy. No, takže môžem zase. Dobre, tak poď. Zozadu, áno, zazadu. To je technika moja. Poď. To či aké máš divné meno. Ja si idem kúpiť niečo. Pozeraj. Nemôžem. Juri, poď sem. Nemôžem. Kupujem niečo. Nie, ty si mi zobral všetky irony. Chcem ti dať čo ukázať, pozeraj, poď za mnou. Počkej, však si potrebujem kúpiť meč, ja som umrel. Pozeraj. Čakaj. Ale nie, to je jedna vec.
No dobre, ide. Pozeraj. Aha. To znamená safe walk. Že niečo ako Čau. keď shiftuješ. Čau. Nie, on si to nevšimol. Poď. Nie, ja som zase umrel. Ježíš. Co to je? Čo to je? Co to jako je? Co to jako je? Presne tak. Zdenek Polreich. Poď ešte jedna zlatá tehlička. Ty si mi ju vzal. Nemá za čo. Choď preč, na chvíľu, iba jednu zlatú tehličku. Tak tu máš. Som ti ju hodil tam, nevidíš? Díky. Až dve. Ježiš, to on má enchantované. Zmizni, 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 zmizni. Dobre, zabij ho. Lebo ja to nedám. Ja by som ho nedal. Dobre, nice. A nezničil nám postieľ však. Zničil. On tak to je vôbec. No hera. Co to jako je? No co to jako je? Pravda. Nádhera. Játrovej knedlíček. Teraz na nás zautočia. Určite. Mám zlatú tehličku. Pozeraj sa do chatu, ne? To nám deje. Pozri, čo som napísal, ne? Nie, nevidím, čo. Ten malý jatrový knedlíček. Játrovej knedlíček. On ide na nás. Tak to je v riti. Pozor. Ešte ja idem na ňo. Ja sa toto. Vyskúšaj to. Poď. Ja som sa obetoval, aby si vedel, dobre? Aby si ty mohol prežiť. Ja som teraz tvoj aniel strážny, ale ne. Všetci majú to enchantované, čo? Choďte na nich. Co to je? Ukáž, čo som napísal do chatu. Ty si umrel? Ideme ešte raz, toto bude posledná hra. Nie. Poď modrý. Nie, nebude posledná, ja chcem ešte toto. Nie, však natáčame, ne? Ale jak dlho natáčame? Neviem. Počkaj. A keď chceš, že môžem ti urobiť fotku, akože miniatúru. Keď chceš. 23 minút natáčame. Keď chceš, dobre, tak bude to posledná hra. Keď chceš, môžem ti urobiť miniatúru. Vieš čo? Ja idem riskovať. Čo? Chceš akože pozerať reláciu o riskuj, alebo čo? Alebo čo myslíš? Tabaky. Tabaky. Čus. Tabaky. Ty si. Pozeraj sa do chatu, ne? Tabaky. Neviem, kto to je ani. Hovorím, že wow, tabaky. To je tabaky. To je môj obľúbený. Čo to je? Ja tu nejde vlietať. Obľúbený Minecraft hráč. Čo to je? Nejde, tak som ti to hovoril. What? Co to jako je? Vieš čo, ja zapínam lepšie hacky. Ja zapínam advanced hacky. Toto jako je. A to čo sú advanced hacky? Všetky. Všetky. Toto jako je. Si musím vypnúť. Co to jako je? Nie, na čo som si kúpil druhý meč. Dobre, mám 4 golden apple. 2 si dám do čestky. Dobre, játrovej knedlíček. Áno.
to je? Čo to ako je? Játrovej knedlíček. Vieš, čo ja to robiť nebudem. Ide červený. Poď si na mňa. On sa ma bojí. Čau. Ja som ho zhodil, ale neumrel. Ahoj. On sa ma bojí. Neboj sa ma. Čau. Ja som ho zhodil. Ježíš, keby si to videl. Prečo sa tu nezískavajú diamanty za to, že niekomu ho zhodím? A ho zabijem. Pozeraj na mňa. Ty si Dakvavis. To kto? On umrel. Ty si Dakvavis, vieš o tom, ne? Viem, Lebo on tak chodí. Ani vôbec ne. Ani žiaden shift. Ja ale hackujem. Nechaj ma to dokončiť. Nechaj ma to už dokončiť. Dobre, ideme na červených. Ja teraz riskuj. Ja chcem riskuj. Idem. Ja teraz riskuj im. A im riskuj. Ale oni nám zničili vlastne. Im sa treba pomstiť. Pomoc! Oni sú silní. Vlastne ani nie, majú len kožené, ale ja sa chcem vybaviť lepšie. Však aj my máme kožené. Ja idem na zelených, ja jednoducho im tam odbuchnem postielku a bude. Kamo? Dobre. Játrovej knedlí. Nie, ja som zletel. Co to ako je? Takže poďme urobiť ukončenie, takže toto je koniec však. Áno, je to výborný koniec. Dajte odber a čau. Čau. Čau.